Ahoj! Malá hrdinka Lívia! Povedali nám, že vaša dcera má smrteľnú chorobu, ktorá sa nedá liečiť. Ktoré vedie k predčasnej smrti a dostane dieťa do úplnej paralýzy. A boj celého Slovenska za záchranu jej života. Tiež chcem prispieť. Pevne verím, že Lívinku zachránime. Príbeh rodiny, ktorá si počas pandémie celé mesiace nemohla pochovať mamu. Poprosím vás o modlitbu Pána, ale zároveň aj za prosbu za milosť Božieho kráľovstva. A strhujúci zápas onkopacienta Lojza. Matri Chadička ma objala, povedal, že ma ľúbi. S vlastnými silami. Nejde to cez tú bos. Na teba hrdá, že si to dokázal. V siedmom nebi, v nedeľu o 20.35 na Jojke. Splnené sny nielen v siedmom nebi a veľa šťastia pri stieraní žrebov. Vianočná lotéria vám želá Typos.